Už viete, čo s deťmi počas prázdnin, keď budete musieť pracovať. Voľakedy to mali rodičia jednoduchšie. No väčšina zariadení, kam sa chodievalo, je dnes žiaľ minulosťou. A o tú hrstku, ktorá prežila alebo vznikla, sa rodičia v úvodzovkách bijú už začiatkom roka. Na tej dobe nebolo všetko zlé. Spomínate si na tú typickú vôňu chatiek, výnimočnú atmosféru, zážitky a prvé lásky. Tak toto naša generácia zažívala v pionierských táboroch. Väčšina z nich už ale vymizla zo zemského povrchu. Zážitky boli také, na ktoré si doteraz spomínam. Nočné akcie, natieranie kľúčiek s pastou. Hlavne s tými dievčatami, čo vám budem hovoriť. V Lani sme vám ukázali miesta, na ktorých kedysi stáli desiatky pionierských táborov. No dnes by ste už po nich nenašli takmer ani smietko. No tu bolo na dukové ihrisko, ďalej trošku boli chatky. Za rok ten tábor padol, za rok sa to rozkrádlo. My sme ale jeden taký fungujúci našli. Vyzerá dokonca tak, ako ho postavili pred viac než 40 rokmi. Miesto Kysak. Chatka je pôvodná, vlastne tá bola postavená niekedy koncom 70 rokov. Nevedia, o čom to bolo, o čom to je. Tie chatky neponúkajú maximálny luxus, znamená, nemajú tam toalety, nemajú tam vodu, ale práve rodičia chcú, aby tie prežili aj niečo také, že aby neboli stále len nejakom prepichu a rozmazané doma sedeli. Tieto fotografie sú dôkazom o histórii tohto tábora. Dokonca sa tu zachovali aj niektoré tradície, ako napríklad nástup. A tam si povieme, čo bolo dobre, čo bolo zlé, čo nás čaká na ten ďalší deň, ale už je to bez pionierských šatiek, bez pozdravov. Prevádzkovať takýto tábor je zrejme náročné. V minulosti Košický samosprávny kraj mal 5 takýchto škôl v prírode, ale z dôvodu nerentabilnosti boli tieto zariadenia predané. Každý rok vlastne sa opakuje to, že deti sú v čakačke a čakajú na voľné miesto, ktoré sa uvoľní, aby ho mohli obsadiť. Z Kysaku, Jozef Kačmári, Televízia JOJ.